Naozaj sa nenarodil Ježiš v kuchyni popri tom, ako Mária dolievala čokoládu do silikónovej formy a dozdobovala už pol mesiaca predtým krásne do zlatista upečené medovníčky? Určite nie. Jozef a Mária sa rovnako nenachádzali v ideálnych ekonomických pomeroch, takže nielenže nedokázali svojmu Ježišovi dať všetko, čo sa dalo, ale dokonca mali problém mu zabezpečiť aj to, čo potreboval. Napriek tomu mu dali to, čo potrebuje bytostne každý z nás, svoju blízkosť, prítomnosť, teplo náruče a lásku. A to by sme si určite nevšimli, keby sa narodil v paláci. Božia láska, ako aj láska a jednota tejto svätej rodiny, nech prenikne i do našich domovov, aby sa Ježiš mohol cítiť u nás ako doma. Bam, bim, bam, radosne zvon znieje, bim, bam, bim, bam, až sa srdce chveje. Pieseň mieru hlaholí do dedín i do polí. Počujete spievať zvony vianočné?